Vážení spoluobčania, vstupujeme do veľmi náročného obdobia, v ktorom budeme nútení riešiť mnohé ekonomické a sociálne problémy. Svetová hospodárska kríza, vysoká nezamestnanosť, strata sociálnych istôt a ďalších 100 problémov, o ktorých aj vy veľmi dobre viete, nás stavajú pred otázku, ako ďalej. Ako ďalej i v tomto meste. Svojím volebným programom sa snažím načrtnúť cestu, ako týmto problémom čeliť, aby ich dopad bol pre nás, ale aj pre moju rodinu čo najmenší. Nie, nechcem nikoho zachraňovať. Zachrániť sa musí každý sám. Ani nemám kúzelnú paličku, ktorou vyrieším všetky problémy. Som však bez pochybnosti presvedčený, že najviac pomôže tomuto mestu a ľuďom ten, kto prinesie nové pracovné miesta, ten, kto dá prácu živiteľom rodín, mladým nezamestnaným, ale aj tým, ktorí síce prácu majú, ale mnohokrát pracujú za mzdu, z ktorej nemožno slušne žiť. Môj volebný program vychádza z vízie vytvorenia nových pracovných miest samosprávou. Má na to dostatok legislatívnych, fiškálnych a vecných nástrojov, ktoré však doteraz neboli využívané. Nové pracovné miesta chcem do mesta priniesť vytvorením podmienok pre vznik rodinných firiem, podporou živnostníkov, firiem a podnikov a podporou všetkých tých ľudí práce, ktorí vytvárajú hodnoty na území tohoto mesta. V Dolnom Kubíne je dostatok ľudí, ktorí majú nápady a ich realizácia prinesie mnoho pracovných miest a tiež peniaze, ktoré v konečnom dôsledku všetkým nám aj mestu pomôžu. V tejto chvíli nie je miesto a čas pre konkrétne vymenovanie konkrétnych spôsobov, ako to chcem vo funkcii primátora urobiť. Ale keď som sa na stretnutiach s voličmi pýtal a debatoval a tieto postupy konkretizoval, nemali ľudia problém pochopiť ich a vyjadrovali sa o nich veľmi pozitívne. Jednou z hybných pák na zvýšenie počtu pracovných miest budú investície a ich samotná prevádzka po ich spustení. Investície budú realizovať kubínske podniky, ich zamestnanci, živnostníci a drobní podnikatelia, teda vy a vaši rodinní príslušníci, vážení spoluobčania. Tento systém som realizoval pri rekonštrukcii Tehosu a výsledky predčili moje očakávania. Nevidím prekážku, prečo by to nemalo fungovať aj pre celé mesto. Vo svojej práci primátora sa chcem sústrediť na ekonomickú podporu malých rodinných firiem a ešte menších živnostníkov, ktorí sú bytostne spätí s týmto mestom a bez pochýb ich na ňom záleží, už či vyznávajú ľavicovú alebo pravicovú politiku. Čo sa týka veľkých firiem, situácia sa pre naše mesto vyvinula tak, že iné časti Slovenska majú lepšiu infraštruktúru ako naše mesto, ale prilákanie týchto investícií je možné práve podporou domácich firiem, firmišiek a živnostníkov, ktorými svojimi výrobkami a službami vytvoria také prostredie, ktoré bude pre veľkých investorov zaujímavé a ktorí sa potom následne rozhodnú na našom teritóriu podnikať. Ak chcete mať čisté mesto, ak chcete mať bezpečné mesto, ak chcete bývať v dobrom meste, potrebujeme na to špičkovú ekonomiku. Bez zlepšenia ekonomickej situácie to pôjde s mestom dolu vodou. Preto vyzývam mladých i starých, politických i apolitických, aby hlasovali za tento ekonomický program, ktorý je ústrednou témou môjho volebného programu. Priznávam sa, že táto cesta je veľmi náročná a bude vyžadovať veľmi veľa práce, lenže keby som tvrdil niečo iné, klamal by som. Bez ohľadu na to, kto bude primátorom, bez realizácie tejto vízie bude, opakujem, mesto upadať a pribúdať v ňom nešťastných ľudí. Čas ukáže, či som mal alebo nemal pravdu. Okrem zlepšenia ekonomickej a sociálnej situácie je potrebné v meste riešiť akútne problémy. Niektoré z nich spomeniem a sú súčasťou môjho volebného programu. Ide o otázku komunálneho odpadu. Ak sa táto otázka nebude okamžite riešiť, čakajú nás v tejto veci veľké problémy v podobe prudkého rastu poplatkov za komunálny odpad, množenie sa čiernych skládok, ekologické problémy a podobne.
Podľa mňa jediné efektívne a správne riešenie je úplná separácia odpadu priamo tam, kde vzniká, teda v bytoch, a daňové zvýhodnenia tých, ktorí znižia produkciu komunálneho odpadu, alebo naopak daňové znevýhodnenia tých, ktorí budú produkovať komunálneho odpadu veľa. Je tiež nutné a veľmi potrebné znížiť úverovú zaťaženosť mesta. Tiež som to spomínal. Ak sa táto otázka nevyrieši, mestu budú chýbať peniaze na šport, kultúru, osvetlenie, čistenie mesta a mnoho ďalších činností, ktoré zabezpečuje. Viem túto otázku riešiť tak, že za volebné obdobie 2010 až 2014 je možné znížiť úverovú zaťaženosť o 4 až 5 miliónov eur zo súčasných 8,5 milióna eur, bez toho, aby sa privatizoval alebo predával majetok vo veľkej miere. Chcem intenzívne riešiť čestný obchvat mesta. Som za najvýhodnejšiu variantu, takú, ktorá čo najmenej ukrojí z majetku ľudí a mesta a nezaťaží v budúcnosti bežný život v meste bez ohľadu na cenu tohoto variantu. Konečná varianta obchvatu bude schvaľovaná v miestnom referende, teda nebude o ňom rozhodovať len primátor a poslanci a zákulisných ťahoch politické strany, ale všetci občania mesta. Mimoriadne vážna otázka je zachovanie funkčnosti nemocnice na Brezovci. Len hluchý a slepý nevidí, kam nemocnica a vôbec zdravotníctvo v tomto štáte smeruje. Riešenie tejto otázky vidím vo vstupe mesta do nemocnice v podobe akcionára s cieľom zachovať jej funkčnosť pre všetkých ľudí v meste a jeho okolí s rozšírením o sociálne služby, mesto seniorov a mesto pre dlhodobo chorých a sociálne slabších ľudí. Jednou z príčin apatie bežných ľudí voči dianiu v meste je skutočnosť, že boli zbavení majetkových práv smerom k výrobným prostriedkom a mestskému majetku. Preto chcem presadiť, aby sa mestský majetok už neprivatizoval, ale aby ho presne podľa stanovených podmienok využívali tí občania, ktorí ho využívať chcú a využívať vedia. Samozrejme, z tohoto budú plynúť do mestského rozpočtu aj peniaze. Zaväzujem sa, že TEHOS sa stane majetkom bytového družstva a spoločenstiev bytov, aby už nikto v budúcnosti nemohol s týmto majetkom nakladať na úkor bežných ľudí, aby ho nemohol privatizovať alebo iným spôsobom cudziť. Týmto zámerom tiež sledujem prebudenie záujmu občanov o hospodárske otázky mesta a jeho ďalších aktivít. Plánujem otvorenie miestneho obchodu, kde sa budú nepretržite predávať miestne poľnohospodárske a nepotravinárske výrobky. Na tento účel mám v súčasnosti vytipované 2 lokality. V poslednom čase sa veľa hovorí o zvyšovaní daní. Tento krok je vo všeobecnosti liečba jedom, ktorý nepomáha, ale zabíja. Na stretnutiach s kolegami v seminároch pred volebnou kampaňou som to prirovne zdôvodnil a všetci to bez problémov pochopili. Akékoľvek zvyšovanie daní v dnešnej situácii, v ktorej sa nachádzame, ľuďom škodí. A v náväznosti na to škodí aj mestu. Preto vyhlasujem, ak budem zvolený za primátora, miestne dane sa zvyšovať nebudú. Naopak, daň z bytov, ktorí žijú dôchodcovia a nemajú iný príjem, sa platiť nebude. Daňové úľavy budú mať viacdetné rodiny a sociálne slabší. Dôchodcovia, ktorí už nemajú príjem z pracovného pomeru, budú mať miestnu hromadnú dopravu zdarma a nárok na jedno teplo denne v cene 1 euro. Je povinnosťou samosprávy pomôcť viacdetným rodinám, teda tým, ktorí vychovávajú budúcnosť tohoto mesta. Nie majetky, ľudia sú budúcnosťou. V prípade volebného úspechu som pripravený v prospech týchto rodín zrealizovať rad opatrení, ktoré znížia finančné nároky na chod ich domácností. V meste je paradoxná situácia v otázke bytového fondu. Voľných bytov je síce dosť, ale nájomných bytov pre začínajúce rodiny ako mladých, ktorí sa chcú osamostatniť, je málo. Plánujem podstatne zvýšiť množstvo cenovo prístupných nájomných bytov. Spôsobov, ako to chcem realizovať, je viac,
až život ukáže, ktorý z nich je najvhodnejší a najvýhodnejší. Otvorene hovorím, že som pripravený znížiť náklady na správu mesta o 30 %. Chcem ubezpečiť zamestnancov, že náklady sa nedajú znižovať len prepušťaním zamestnancov, ale aj inými spôsobmi, a okrem toho znižovanie počtu zamestnancov je podľa môjho názoru veľmi lacná a neperspektívna cesta. V každom prípade tí, ktorí poctivo pracujú, sa nemajú čoho báť. Rozvoj mestských častí chcem realizovať tak, že investície sa budú rozdielovať nie ako doteraz, a to tak, že ktorá mestská časť mala viac poslancov, tak tá si presadila svoje zámery, ale ponovom to chcem urobiť tak, že investičné prostriedky sa budú rozdielovať na hlavu a tak každá mestská časť dostane peniaze na svoj rozvoj. Samozrejme v rámci možností a občania sami bez príkazu a rozhodnutia zhora si určia, na čo tieto peniaze použijú a kto bude prípadné investície vykonávať. Aby som bol konkrétnejší, týmto spôsobom chcem prideľovať investičné peniaze vo výške 50 až 70 eur na obyvateľa mestskej časti a rok. Podobným spôsobom chcem postupovať aj pri financovaní miestnych služieb. Budem tiež pracovať na zámere realizácie cyklotrás, a to tak, aby v prvej etape boli vybudované cyklotrasy medzi centrom mesta a každou jednotlivou mestskou časťou bez výnimky, a v druhej etape tohoto projektu a zámeru chcem rozšíriť budovanie cyklotrás smerom na Ružomberok, Kráľovany, Malatinu, Podzámok. Situácia v týchto komunálnych voľbách sa vyvinula tak, že máte na výber voľbu politického kandidáta alebo nezávislého kandidáta. Nech každý si dá odpoveď na otázku, kam nás doviedli v bežnom živote politické strany a ako sa správajú, keď voľby vyhrajú. Moja kandidatúra vám, vážení občania, umožňuje po prvýkrát voliť nie politika, ale manažéra. Politikom som nikdy nebol, ani ním nikdy nebudem. Svojím životom som dokázal, že viem hájiť záujmy ľudí, že viem realizovať také opatrenia, ktoré ľuďom pomáhajú. Nie, ešte nikoho som nezachránil, len som možno niekomu pomohol. A hoci za mnou nestojí ani predsednička vlády, ani podpredseda parlamentu či župan, mojou inšpiráciou sú ľudia v meste, ktorých život je pre mňa veľkým príkladom. Spomeniem aj konkrétne mená. Doktor, ktorý vie pofúkať uvolenú dušu, alebo Miro Ištván, ktorý každé ráno hoduje so smrťou, ale napriek tomu neváha pomáhať ľuďom, alebo žena, ktorá chodí po meste so sajtkou a svojím psom a vyžaruje z nej neskutočná vyrovnanosť. Áno, hovorím o tej osobe, ktorá bez rozmýšľania vrátila veľkú sumu nájdených peňazí. Takíto a podobní ľudia sú pre mňa veľkou inšpiráciou. Politické strany veľmi dobre vedia, že nepasujem do ich systému, že neviem hájiť ich záujmy na úkor občanov, a to je jeden z hlavných dôvodov nielen predvolebnej situácie, ale aj mienky na moju osobu, ktorú tieto strany vytvorili. Tohtoročné voľby nie sú o Ďaďovi a jeho protikandidátovi. Sú o tom, či sa posilní línia politickej spoločnosti, alebo ľudia nájdú odvahu hľadať cestu, ako vytvárať občiansku spoločnosť, ktorá sa riadi inými zásadami, ako vyznávajú politické strany. V rámci Slovenska je to jedinečná situácia a šanca, ktorá Boh vie kedy a či vôbec sa niekedy zopakuje. Preto nad mojimi slovami porozmýšľajte a používajte sedliacky rozum, ktorý každý z vás má. Ďakujem za pozornosť.